8 rokov od svojho debutu Apple iPhone zmenil všetko. Rúcal mýty, smery, vízie. Jednoznačne dobil svet smartfónov a nasmeroval ostatných výrobcov. V tomto videu vám prinášame zaujímavosti a informácie, ktoré ste možno o iPhone a Apple nevedeli. iPhone pri predstavení na konferencii v roku 2007 nebol ani zďaleka hotový model. Bol to alfa, beta, gamma a ešte neviem aký skúšobný výtvor, ktorý fungoval len tak. Pár hodín pred konferenciou dokonca narýchlo technici odstranili problém so sústavne padajúcim Wi-Fi pripojením. A aj to je dôkaz, že Steve Jobs mal víziu a dokázal pre ňu strhnúť dav a natknúť aj partnerov pre spoluprácu. Mimochodom, ten iPhone bol plastový. Apple pri predaji iPhoneu samozrejme potreboval partnera a tak sa rozhodol osloviť Verizon ako jedno z najvážnejších operátorov USA, ktorý však jeho ponuku odmietol. Tak sa príbeh trošku zamotal a spoločnosť Singular, medzičasom už súčasť koncernu AT&T, ponuku na spoluprácu prijal, nakoľko potrebovala táto spoločnosť ostať konkurencieschopná na trhu. Ako jedna z podmienok, ktoré Apple uviedol, bola tá, že na iPhone sa nebude zobrazovať ani nikde objavovať logo operátora, ale iba logo Apple. Tak si ťapli, spolupráca vyšla a na podmienky sa pristalo. App Store bol prvým virtuálnym priestorom, kde sa dal legálne kúpiť, zakúpiť a stiahnuť software priamo do telefónu. Pre porovnanie, priemerne zanechajú ľudia denne v App Store viac ako $1 milión za aplikácie. Nehovoríme o ďalších nákupoch v týchto aplikáciách a hrách. iPhone na základe senzora vypne displej, keď telefonujete a priložíte si ho k uchu. Niektorí užívateľe si to doteraz nevšimli a považovali to za zaujímavú featureku z iOS 8, respektíve niektorí až teraz iOS 9. iPhone, aj keď ho pozná celý svet, sa stal fenoménom a kráľoval smartfónom v predajnosti iba v roku 2010. Čas zobrazení na propagačných materiáloch na iPhone je 9:41 do obedu. Všimnite si, nie je to však náhoda, je to presne určený čas. Už niekoľko rokov. Podľa slov nebohého Steva Jobsa na keynote 9. januára 2007 po 35 minútach od začiatku Macworld konferencie predniesol legendárnu vetu. Toto je deň, na ktorý som čakal 2,5 roka. A približne o 9:42 Steve uviedol pred zrak verejnosti novúčičký iPhone. Preto stal povestný čas 9:41 na iPhone dodnes. Dokonca softwarový inžinier Apple Scott Forstall upresnil, že keynote je plánovaný tak, že okolo 40. minúty od začiatku predstavia nejakú prelomovú novinku alebo riešenie. Najzaujímavejšou novinkou asi pre vás bude zistenie zo zákulisia vynálezcov majiteľov Apple. Ako vieme, tak zakladateľom Apple bol Steve Jobs, ktorý svoju kariéru točil okolo Apple, a Steve Wozniak. Avšak zaujímavosťou je, že tu bol aj tretí spolumajiteľ, Ronald Wayne. Ten sa však po 12 dňoch od registrovania Apple v garáži domu vzdal a zo spoločnosti odstúpil. Nechal si vyplatiť svoj 10% podiel v hodnote $800 a ešte s nejakými ďalšími výdavkami dostal asi nejakých ďalších $1500. Dnes žije vo veku 80 rokov úplne kľudným s usporiadaným životom a na otázku, či neľutuje to, že jeho dnešný podiel mohol byť vo výške asi $60 miliárd, odpoveda s úsmevom: nie, neľutujem to. Aby to nebolo len o iPhone, tak vám prinášame zaujímavosť o iPode. Netrebalo veľa a miesto Apple iPod by sme hovorili Philips iPod. Tony Fadell totiž ako vynálezca a tvorca iPodu najprv ponúkol svoje riešenie spoločnosťam Real Networks a Philips. Real Networks ho odmietli hneď a Philips po sérii jednaní ho zrušili takisto rýchlo, nakoľko nevideli potenciál tohto zariadenia na trhu. Náhodou nehodou sa dostal Tony Fadell k Apple a spolupráca bola na svete. Apple iPod je už niekoľkej generácií a s predpokladným počtom 55 miliónov predaných kusov na svete kráľuje kompaktným hudobným prehrávačom. Vráťme sa ešte predsa len k iPhoneu. Malá perlička. Pracovný názov iPhoneu bol M68. Pracoval na ňom tím technikov a dizajnérov, ktorí mali pre svoje účely ťažko ozbrojenú ochránku, boli monitorovaní 24 hodín a taká zaujímavosť, napríklad nesmeli posílať maily mimo svojich appleckých mailových účtov. Táto paranoja bola zapričinená tým, že Steve Jobs plánoval s iPhoneom preraziť a urobiť svetový prelom. Nič tak nenechali na náhodu. Hardwareoví inžinieri nikdy nevideli a nemali ani poňatie o softveri a opačne. Operácia utajenia iPhoneu sa podarila, iPhone uzrel svetlo sveta ako prelomová novinka pre zrakmi nič netušiaceho sveta.
Ďakujeme vám za pozornosť, pripravujeme ďalšie vydanie zaujímavostí a informácií, ktoré ste možno netušili o Apple. Určite nás sledujte a nezabudnite odoberať najnovšie informácie zo sveta Apple len na appleportal.sk, na Facebooku alebo na YouTube kanály. Toľko na dnes, prajem vám krásny deň. Prečo Apple? O tomto názve koluje veľmi veľa legend a polopravd. Pravdou je, že názov Apple je spontánny a kľudne sa to mohlo volať ináč. Svoju úlohu zohralo viacero náhod, napríklad, že Steve Jobs sa označoval v tej dobe za fruitariána, to znamená jedol v podstate iba ovocie. Za ďalšie sa mu páčil názov Apple a podstatné na tom bolo aj to, že Silicon Valley bolo založené na bývalých ovocných sadoch. Nemá to nič spoločné s Beatles a Apple Records. K tomuto logu sa viaže ešte jeden fakt, a to, že tvorca loga odprezentoval Jobsovi dve verzie, jednu s odriznutým kusom a druhú bez. Podľa jeho slov nikdy v tomto nehľadal žiadny biblický význam ani žiadne skryté znamenia a podprahové vnímania, len sa mu páčila verzia s odriznutým jablkom viac. Prvotné logo bolo príliš prekombinované a aj keď Jobsa nadchla práca kolegu Ronalda Wayna, museli sa rozhodnúť pre logo, ktoré bolo menej detailné a jednoduchšie na tlač v malých rozmeroch.